Predstavitelia opozičného Smeru považujú zatýkanie a súdenie politických nominantov za rozvrat štátu a útok na právne zriadenie s jediným cieľom politicky ich zničiť. Na generálnej prokuratúre podali trestné oznámenie pre podozrenie zo sabotáže. Dopustiť sa jej mali ľudia od radových operatívcov cez vyšetrovateľov, prokurátorov, sudcov až po ministra. Ministerstvo aj polícia im odkazujú, že žnú len to, čo zasiali a že pred zákonom sme si konečne všetci rovní. V strane Smer nastali po voľbách a zmenách krušné časy. Polícia začala vo veľkom zatýkať jej nominantov a značná časť z nich pod vidinou nízkeho trestu začala spievať. V putách a v scele skončilo kompletné vedenie NAKA a obvinenie neminulo aj trojnásobného expremiéra. Ten si aj potom, čo len o vlások unikol väzbe, povedal dosť. Ak niekto v úmysle poškodiť ústavné zriadenie zneužije svoju funkciu, zamestnanie, svoje povolanie, no tak sa dopúšťa celkom pochopiteľne mimoriadne vážneho zločinu, v tomto prípade sabotáž. Predstavitelia Smeru podali svoje oznámenie na generálnej prokuratúre do poludnia. Čo zdôraznili je, že nie je anonymné, ale venuje sa konkrétnym osobám. Okruh vyšetrovateľov na NAKE, prokurátori na úrade špeciálnej prokuratúry, minister vnútra, ktorý o všetkom vedel, prezident policajného zboru, niektorí sudcovia na Najvyššom súde, na špecializovanom trestnom súde. Policajný prezident na stupňujúci útok už minulý týždeň reagoval štatistikou, keď dal do tabuľky už 17 právoplatne odsúdených z citlivých kriminálno-politických káuz. Policajti Národnej kriminálnej agentúry rozpracovali jednotlivé zločinecké štruktúry pôsobiace v tomto štáte. Postupne v rámci vyšetrovania sa dostávali čoraz vyššie na tých poschodiach tým, ktorí mali chrániť práva a oprávnené záujmy našich spoluobčanov. Fico okrem viackrát spomínaných odposluchov policajnej inšpekcie vyšetrovateľov NAKA, tzv. Čurilovcov, citoval dnes aj údajnú výpoveď agenta nasadeného práve na nich. Vyšetrovatelia mi veľakrát povedali napríklad: choď za tou osobou, prilož jej pištol k hlave, alebo zabij ho, kým sa nepriznajú ani sa nevracajú. Podľa ministra vnútra Mikulca sa Fico snaží zahmliť podozrenia z čias jeho vládnutia. Polícia a orgány činné v trestnom konaní majú po dlhých rokoch voľné ruky na svoju prácu a ministerstvo vnútra im plne dôveruje. Robert Fico sa netají tým, že sa chystá vyhrať nadchádzajúce voľby, či už budú predčasné alebo riadne v roku 2024. Nie je to možno nejaké odporúčanie smerom k polícii, aby už nezasahovali do, nazvime to, politických citlivých káuz? A nikomu nič neodkazuje, my len hovoríme, gaunery budú musieť odísť. Richard Nemec, televízia Joj.